Toto je 24-ročný Rahat. Vec, ktorá mladého Američana doviezla až ku sláve. Prezlečený z autosedačku prichádza k fast foodu, tesne pred okienkom dáva dole ruky z volantu. Zamestnanci rýchleho občerstvenia sú šokovaní a zmetení. Niektorí dokonca začínajú pochybovať o svojom vlastnom zdravom rozume. Keď sú veci dole hlavou, keď je chaos pravo vľavo. Je to ako na detskom ihrisku, tiež tam stretnete rôznych ľudí, niektorých veľmi milých, a tak je to aj s reakciami na tento žart. Duchovia, sami plač a sami žart. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Mladík má nieraz čo robiť, aby nevybuchol smiechom, no nakoniec aj tak prehovorí. Just throw it in here, I'm a ghost. Well, čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Yeah, I'm a ghost. Just a... Thank you. Tento žartík je aj akousi sondou do našej duše, ako reagujeme na úlety najtvrdšieho rangu. Ľudia zreli na infarkt, výbuchy smiechu, ale aj stoický pokoj. A ako by ste sa zachovali vy? Marek Vnenčák, Televízia Markíza.